Greenman. A toto je? Hulk. A toto je? Gambler. Nájdete ma v popise. A máme takýto Challenge vajíčkový. Vajíčkový. Je tam vajíčko, šunka a soľ. Takže neviem, či to vypijeme. Tak? Green player? Green man. To je, no. No. No poďme, na 3. Raz, dva, 3. Je to dobré. Áno. Ja nebojím ochutnať. Je to dobré. Ja som to vypil. Môj pán. Ja som pán. A ja som to vypil. Sme páni. Ale je mi na grc. Mne to chutí. Takže tento vlog končí. Počka, nie. Ešte ja to musím vypiť. Ja som prvý, druhý, tretí. Ja sa asi vygrcam. Som pán. Ja taký, ja som to vypil, ale je mi na grc. Takže tento vlog bol poučný, že nepíte vajce, lebo tam Toto. Takže ho nepíte. Toto video bude 18+. A nad 18+. Takže dovi. Čau.